No, tu máme nález krásnych 5 kúskov. Ale už ani neviem, asi ich aj 8. Tu sú 2. 3, 4, 5. A teraz tady to. Šesť, 7 a ďalej uvidíme. No, nakoniec po vyhrábaní z listia ich bolo až 13. Jedno hniezdo. No a tu ďalšie 3. Ale toto je ukážka. A tento som si ani nevšimol, tieto 2. Lebo boli pod listami. No a ďalšie ložisko 3 dubačiskov. Ale to budú ťažké. Ťažké budú, lebo pršalo. Tu je menší. Tu je také hovatko. A toto je nejaký bratranec. Krásny flek. Čiže 1. Máme druhý, tam je tretí. Takéto hovada, ani sa mi do koša nezmestia. Tak takéto dubačisko som ja ešte nenašiel. Tieto sú tiež pekné. No tak toto je vrchol. Toľko som si robil srandu, že vrece na cibulu mať v pohotovosti. A až je treba, teraz keď ho treba, tak ho nemám. Ďalší nález 3 hoviadok. 1, 2, 3. Krásna rodinka. A neviem, kde ich položím. Do tohto koša už asi nie. Tu je to plné. No, najkrajší filmový dokument tejto sezóny.